Ku kultúre, v časti kultúra, ciele, zámery, návrhy jednoznačne už odzrkadľujú, možno vedome, možno náhodou, skutočnosť, že vláda bude musieť šetriť. O tom hovorí aj zefektívnenie, rozšírenie tzv. Viaczdrojového financovania kultúry, čo je potrebné. Takisto si myslím, že zámery na využívanie štrukturálnych fondov a komunitárnych programov Európskej únie sú opodstatnené. A opodstatnenosť aj ten zámer, že po roku 2013 by sme mali mať na Slovensku operačný program na kultúru. Len sa pýtam, čo dovtedy, akým spôsobom bude kultúra financovaná v takýchto ťažkých časoch do roku 2013. Vítame zrušenie koncesionárnych poplatkov, samozrejme občanov to poteší, na druhej strane treba povedať otvorene, že to bude záťaž na štátny rozpočet, pretože tie peniaze možno niekde inde budú chýbať. A takisto vítame aj posilnení verejnoprávneho charakteru verejnoprávnych médií, ale v tomto smere si myslím, že by bolo treba pouvažovať aj o tom, že pokiaľ sú to verejnoprávne médiá, mám na mysli jednoznačne Slovenskú televíziu a Slovenský rozhlas, stálo by o úvahu rozšírenie vysielacieho času slovenskej televízie v maďarskom jazyku. Bohužiaľ, takéto úvahy v tomto návrhu nie sú. Dovolte mi niekoľko myšlienok k národnostnej kultúre. Vítame zámer vlády, že vypracuje dlhodobú koncepciu ochrany a podpory národnostného školstva a národnostnej kultúry, vrátane aj finančného dopadu. Myslím si, že je to potrebné, ovšem chceme poznamenať a považujeme to za mimoriadne dôležité, že takáto koncepcia môže byť priateľná a dobrá len v prípade, ak do tvorby takejto legislatívy budú zapojení aj zainteresované subjekty. To znamená, že predstavitelia príslušníkov národnostných menšín. Sme radi, že vláda chce vytvoriť zákon na financovanie kultúr národnostných menšín. Očakávame, že to bude veľkým prínosom pre zachovanie identity príslušníkov národnostných menšín. Na druhej strane musím kriticky sa vyjadriť k tomu, akú má predstavu táto vláda na ochranu a rozvoj štátneho jazyka. Nepovažujem za dobré riešenie vrátiť sa k znova zákonu o štátnom jazyku. Ja si myslím, že na Slovensku máme iné ustanovenia, inštitúcie, ktoré by sa mohli o to starať. Buď Slovenská akadémia vied v rámci jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra. Máme kompetencie, alebo možné kompetencie na vysokých školách, na jednotlivých fakultách. Máme zákon o reklame, máme zákon na ochranu spotrebiteľa. Všetky tieto veci môžu dostatočne chrániť štátny jazyk a nemyslím si, že je správne naformulované a pre nás to nestačí, aby dikcie a paragrafy zákona na ochranu štátneho jazyka sa vrátili na úroveň roku 2006. Ja si myslím, že národnostné menšiny a strana Maďarskej koalície aj pred rokom 2006 mala problémy so zákonom na ochranu štátneho jazyka, tak som jednoznačne toho názoru, že túto problematiku by bolo treba riešiť iným spôsobom. Vítame skutočnosť, že vláda chce novelizovať zákon na ochranu používania jazykov národnostných menšín, zákon o geodézii a kartografii. Myslím si, že to môže byť impulzom pre zmenu používania dvojjazyčných geografických názvov aj v oblasti školstva. A samozrejme, všetko záleží od toho, do akých konkrétností chce vláda ísť v týchto jednotlivých právnych normách. Ďakujem pekne.